Občianske združenie Krokom k zdraviu uvádza minisériu Pohlavné choroby. Ahojte, volám sa doktorka Ela a dnes si povieme dôležité informácie o pohlavných chorobách. Počuli ste už o nich? Tieto choroby sa šíria hlavne pri sexuálnom kontakte, čiže najväčšie riziko hrozí pri nechránenom sexe, teda ak sa nepoužíva kondóm alebo iná ochrana. Pri nechránenom sexe môžu baktérie a vírusy preniknúť cez drobné ranky na slizniciach, ktoré si ani nemusíme všimnúť. Okrem nechráneného sexu sa môžeme nakaziť aj použitou injekčnou striekačkou a niektoré pohlavné choroby sa môžu prenášať aj počas tehotenstva z matky na dieťa. Aké pohlavné choroby poznáme? Najčastejšie choroby spôsobené baktériami sú chlamídie, kvapavka a syfilis. Vírusy môžu spôsobiť genitálne bradavice alebo herpes a veľmi závažné ochorenie s názvom AIDS. V ďalších videách si vysvetlíme, aké majú príznaky, ako sa liečia a hlavne, ako sa môžete ochrániť. Nezabudnite si ich pozrieť. Tento projekt bol realizovaný s finančnou podporou Úradu vlády Slovenskej republiky, Úradu splnomocnenca vlády pre rómske komunity.